Poďme teraz na druhú veľkú skupinu stavebných prác, ktoré spadajú pod ohlasovací režim, teda stavebné práce vyžadujúce ohlásenie. Najprv si stručne načrtneme postup, teda na začiatku projektant alebo kvalifikovaná osoba vyhotoví projekt stavby na ohlásenie, získavajú sa stanoviska dotknutých orgánov a vyjadrenia dotknutých právnických osôb, až následne sa podá ohlásenie na stavebný úrad a stavebný úrad v ideálnom prípade overí projekt stavby na ohlásenie a potom vlastne už možno začať s uskutočňovaním tej ohlasovanej stavby alebo iných prác. Takže poďme na detailnejší postup, ako sme si povedali, najprv projektant alebo kvalifikovaná osoba vyhotoví projekt stavby na ohlásenie, následne si vyžiada záväzné stanoviská od dotknutých orgánov a vyjadrenia dotknutých právnických osôb. Tieto dotknuté orgány a dotknuté právnické osoby vydajú stanoviská a vyjadrenia. Je tu možná fikcia súhlasu alebo presnejšie fikcia nenamietania pri dotknutých orgánoch a samozrejme aj možnosť preskúmania záväzných stanovisk dotknutých orgánov. Zvlášť je táto možnosť upravená pri záväznom stanovisku dotknutého orgánu územného plánovania, kde vlastne nám uvádza špeciálny zákon o územnom plánovaní, ako sa bude preskúmavať toto stanovisko. V 4. kroku stavebník už podáva ohlásenie na stavebný úrad a to ohlásenie obsahuje údaje podľa paragrafu 63 odsek 2. Samozrejme musí priložiť projekt stavby na ohlásenie a stanoviská a vyjadrenia, ktoré získal od dotknutých orgánov a dotknutých právnických osôb. Pokiaľ stavebník predloží papierové ohlásenie, tak ho stavebný úrad skonvertuje do elektronickej podoby a uloží v informačnom systéme. V 5. kroku máme viacero alternatív, ktoré môžu nastať, a to buď správny orgán, teda stavebný úrad, vyzve stavebníka na doplnenie ohlásenia, ak je toto ohlásenie neúplné, a ak nebude ohlásenie doplnené, tak môže vlastne toto ohlásenie vrátiť stavebníkovi. Ďalšou možnosťou je, že stavebný úrad zistí, že je v danom prípade potrebné rozhodnutie o stavebnom zámere. To bude v prípade, ak by mohli byť danou stavbou dotknuté práva tretích osôb, alebo ak je potrebné určiť podmienky pre zhotovovanie stavby. Teda môže sa stať, že pri ohlasovanej stavbe nejaký dotknutý orgán zistí, že sú potrebné nejaké ďalšie podmienky alebo požiadavky, ktoré musia byť zapracované do projektu stavby, a v takom prípade vlastne sa ukončí to konanie o ohlásení a je nutné začať konanie o stavebnom zámere. Takisto sa môže ohlásenie vybaviť tak, že sa vráti ohlásenie stavebníkovi napríklad vtedy, ak dotknuté orgány nedali súhlasné stanoviska k tejto stavbe, teda nejaký dotknutý orgán podal nesúhlasné stanovisko. Ohlásenie možno vybaviť aj tak, že sa vydá overovacia doložka a teda sa overí projekt stavby na ohlásenie. Toto je vlastne ten ideálny prípad, o čo nám vlastne v ohlásení ide, aby sme dosiahli toto overenie projektu stavby na ohlásenie a potom môžeme začať so zhotovovaním stavby. Pri ohlásení je možná aj fikcia overenia, to znamená, ak stavebný úrad ohlásenie nevybaví v predpísanej lehote, má sa za to, že overil projekt stavby na ohlásenie. Ale pozor, táto fikcia overenia nie je možná pri všetkých ohlasovaných stavbách, iba pri niektorých. Bližšie si pozrite paragraf 63 odsek 7.